Tak, krásný dobrý večer. Já vás tady všechny vítám na dnešním rozhovoru Kreativního inkoustu. Moje jméno je Rejna Vevesi a mám velkou čest tady přivítat autorku a spisovatelku Jelu Abbasovou. Ahoj. Ahoj a ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že som tu. A já si toho opravdu moc vážím už z toho důvodu, že vlastně asi tak vteřinu potom, co se Jela stala čerstvou držitelkou ceny Magnesia Litera za fantastiku pro tento rok, jsem už seděla u telefonu a ťukala jsem dotaz, jestli by k nám přišla. A velmi brzy mi přišla kladná odpověď, takže já jsem opravdu ráda. Magnesia Litera je jedno z témat, kterým se dneska určitě budeme věnovat, ale mě na začátek zajímá první věc. Já, když jsem si o tobě hledala informace na internetu, nevím, jestli je to ještě aktuální, ale všude stojí, že pracuješ jako datová analytička. Je to tak? No, je to v podstate aktuálne, len už teraz na tejto pozícii, kde som, to už nie je datová analytička, ale IT analytička. Takže áno, je to niečo podobné, teraz už ako keby neanalyzujem data, ale procesy. Takže ve svém civilním životě ale děláš práci, která se dá nazvat logickou, u které se musí přemýšlet, IT technologie a podobně. No áno, presne tak. Následně je samozřejmě druhá otázka, jak se to promítá do tvého psaní. Ono sa to práve že dosť premieta do môjho písania, lebo práve aj môj román, alebo respektíve celý ten svet, kde sa román odohráva, vznikol, alebo začal vznikať počas môjho štúdia, práve keď som študovala automatizáciu a informatizáciu. Pretože takto, ja som od mala veľmi rada mytológiu a bavili ma rôzne magické systémy a tak, a práve keď som začala študovať IT, tak som tak začala popri štúdiu rozmýšľať, že ako by sa tie rôzne moje obľúbené magické javy a magické bytosti a proste kúzla a podobne dali nie že vysvetliť cez to, ale ako by sa z nich dala urobiť, dajme tomu nejaká systematika, ako by sa tie procesy magické dali opísať. A práve vtedy som začala vytvárať celý ten koncept paromágie a technickej mágie a tak ďalej, čiže úplný základ vlastne môjho sveta. Ty jsi zmínila román. Máš ho po ruce, že bys ho ukázala těm, co ho třeba neznají nebo o něm ještě neslyšeli? Mám a ja ho tu mám vlastne stále po ruke a keď sa potrebujem motivovať, tak sa pozriem. Keďže Frozina sa na obálke tak škerí, tak ona ma vždy tak povzbudí, keď to potrebujem. Kdo ti dělal obálku? Adela Stopka a myslím si, že aj veľa ľudí v podstate to spozná podľa toho štýlu. Ja som hrozne rada, že mi ju robila práve Adela. Ona strašne pekne kreslí a keď mi práve host ponúkol, že teda by mohla Adela robiť obálku, tak som bola úplne nadšená. A hneď som teda súhlasila. A čo bolo vlastne super na tej spolupráci, bolo to, že ja som Adele teda dala ako nejakú moju predstavu, viem, že aj niekoľko scén som jej rovno vypísala, ktoré by sa mi mohli pozdávať na obálke. Hovorila som jej teda, ktorú postavu by som tam chcela, lebo to som už mala tak nejako vybraté. A teda čakala som, že čo bude a veľmi milo ma prekvapilo, že vlastne ona sa ako držala toho, že dala mi tam tú postavu, ktorú som chcela, dala tam, nevybrala úplne z tých scén, ktoré som jej dávala, ale dala niečo veľmi tomu podobné, niečo akčnejšie, lebo uznávam, že ten môj výber asi by nebol až tak dobrý na obálku, ale hlavne, čo je super, že ona vlastne vždy tie knihy číta, ktoré ilustruje. Tým pádom vlastne ona už mala nielen teda nielen, že vedela, o čom to je, ale mala aj nacítený celý ten svet, tie postavy a tak. Takže Adela je naozaj profesionálka. Adela je naprosto skvělá. Jestli tenhle rozhovor uvidí, tak ji zdravíme, protože si myslím, že to je sen z mnoha z nás, aby dělala právě zrovna ona jim obálku. A já, když jsem si pročítala ty informace o tobě, tak mě tam i zaujalo to, že ty ráda píšeš světy s umělou mytologií. Co přesně to znamená? No, umelá mytológia ako taká je v podstate taký, dá sa povedať, podžáner fantasy,
kedy vlastne človek si vytvára mytologický celý ako keby koncept alebo celú mytológiu, že keď si predstavíš, dajme tomu grécku mytológiu, tak vytvoríš si niečo, nemusí byť vôbec na ten štýl, ale niečo podobné, tým pádom máš tam božstva, máš tam nejaké tie základné príbehy, máš tam archetypy, vlastne sa to celé nejako prepája, trebárs máš rôzne varianty týchto príbehov, čiže vytvoríš si vlastne celý takýto veľký komplexný koncept. A buď teda potom sa s tým dá fungovať tak, že priamo z toho píšeš príbehy, čo som napríklad ja robila do knihy Jitky Ládrovej, ktorá teda robila zborníky, ja som teda potom ten posledný robila aj s ňou, ktoré boli v jej svete. A vlastne odohrávali sa tam teda rôzne príbehy od rôznych autorov, hlavne teda od nej, ale aj od iných autorov. A tam som práve robila to, že ja som si zobrala tie božstvá, ktoré tam mala a vyslovene som im vytvárala tie mytologické príbehy. Čiže buď sa to dá takýmto štýlom, že naozaj píšem celé príbehy, alebo u mňa teda v románe som to využila tak, že tým, že ja som hodne tej mytológie povymýšľala, aj v podstate nejaký, minimálne jeden mytologický príbeh mám zapísaný, ďalší mám rozmyslené a potom som to používala vlastne ako takú studnicu, z ktorej som čerpala a vždy, keď tie postavy sa dostali do nejakého bodu, že bolo vhodné niečo mytologické vyťahnuť, lebo u nich to teda dosť súvisí aj s náboženstvom, ktoré tam majú, že nie sú to také príbehy, ktoré ako keby si už len rozprávajú, ale je to zároveň niečo, čo priamo súvisí s ich vierou, čiže vždy, keď mi to pripadalo vhodné, tak skrátka som tam nejaký kúsok toho mýtu dala. A vzhľadom na to, že mytológia a náboženstvo sa hodne premietajú aj v podstate do nášho sveta, aj do každého sveta, tak mi to potom pomohlo veľa vecí dotvoriť alebo veľakrát aj rozpovedať niečo zase ešte úplne iné, príbeh v príbehu. Já, když tě poslouchám, tak opravdu v pozadí slyším soubory, schémata, plánování, což mě nepřekvapuje, ale zajímal by mě i ten samotný proces toho psaní. Jestli si opravdu všecko rozplánuješ po kapitolkách, přesnou osnovu, máš ten svět někde rozepsaný, nebo sedneš k papíru a píšeš a ono si to nějak tvoří a potom to dolaďuješ. Ten druhý spôsob by som nezvládla, alebo zatiaľ ešte nikdy som ho nezvládla. Ja si tak hovorím, že raz by som naozaj chcela vyskúšať toto, tak ako to robí Stephen King, že on má len nejakú myšlienku, ide z nej, nič nevie a píše a skúša. Tak toto by som naozaj chcela raz vyskúšať, ale dnes ešte nie a ani zajtra. Takže jak dlouho ti trvá taková příprava, než se pustíš do toho samotného psaní, než si sepíšeš ty podklady? No, to je dosť ťažká otázka, lebo ja mám pocit, že u mňa to všetko vzniká tak nejako priebežne. Že ja napríklad, keď som vymýšľala tento svet, tak ja som si nepovedala, že idem z neho napísať román alebo idem napísať niečo konkrétne, ale ma iba bavilo rozmýšľať nad tými konceptami, takže to som si tak vytvárala, potom som si niektoré tie veci zapisovala, nad niektorými som iba dlho rozmýšľala. A potom, keď mi pripadalo, že by sa tam mohlo objaviť niečo, o čom by sa dal napísať príbeh, treba na začiatok poviedka, tak som si urobila osnovu a vlastne písala som. Čiže ono veľmi ťažko je povedať, ako dlho mi tie veci trvajú, lebo mne tie veci hlavne veľmi dlho bežia v hlave a potom, keď prídem na to, že OK, už je tam niečo, s čím by sa dalo pracovať ako s konkrétnym príbehom, tak to ako konkrétny príbeh spracujem. Čiže viem, že to nie je veľmi jednoznačná odpoveď, ale tak to je. Viem, že nápad na ten román som mala v hlave už dlho a potom som tak postupne, trebárs jedno leto som si urobila osnovu jednej línie, lebo tam sú vlastne 4 dejové línie. Potom zase som si sadla k tomu o pár mesiacov, urobila som osnovu druhej línie a tak ďalej, čiže takto to išlo a potom som ich tak postupne aj písala. A aj to bolo veľmi rozdielne, lebo jednu som písala naozaj, že asi 2 roky a pomedzi to som napísala 2 ďalšie. Že niečo trvalo dlho, niečo krátko, potom som to ešte dosť dlho upravovala, takže no, rozhodne to nebolo také, že teraz začnem a teraz skončím a dá sa to presne zmerať.
A moje poslední otázka, která taky souvisí trošku s tou technikou, kterou ty v sobě máš. Já jsem se dočetla, že ty i píšeš haiku, což je opravdu velmi technicky náročné psaní, protože já o tom toho moc nevím, ale jediné, co o tom vím, že tam je snad přesně stanovený počet slov, který tam musíš mít. Takmer, ideš na to dobre. Oni sú to vlastne slabiky. Nedá sa to úplne do nášho prostredia tak pretaviť, lebo Japonci vlastne, u nich to funguje trošku ináč, ale u nás sa to teda berie ako slabiky, že by ich malo byť 5, 7, 5. Sú to vlastne 3 verše a teda s takouto dĺžkou. Nie každý to dodržiava, ale zasa ja som taká, že mne to nedá. Ja tam skrátka musím mať ten presný počet slabík, inak nie som spokojná. Špekulujem s tým. Haiku tvorím rada. Haiku som napríklad minulý rok tak intenzívne písala. Ja mám také obdobia, že niekedy niečoho píšem viac, niečoho zasa menej. A vlastne minulý rok, tým, že ja som vlastne sa čerstvo na začiatku minulého roka prisťahovala sem do tohto bytu, tak a máme tu nádherný park a v tom parku naozaj tu máme proste straky, havrany, brany a všetko možné. Strašne veľa rôznych drobných foriem života. A ja ich veľmi rada pozorujem a tým, že venčím tam každé ráno psa, tak vlastne to mám hneď na očiach, tak som vlastne písala vtedy naozaj veľa haiku. A bol to pre mňa aj taký relax. Na tých haiku je skvelé, že nemusím nad nimi nejako extra uvažovať, nemusím mať žiadnu osnovu dopredu, nič konštruovať. Proste uvidím, že neviem, havrany robia niečo vtipné alebo niečo zase zaujímavé alebo dojímavé, aj smutných vecí kopec. Tak to skrátka zapíšem a potom teda to tak postupne ukladám. Mm-hmm. To jsme se bavili o tom, co píšeš, teď bych se ráda dostala k tomu, co ti vyšlo. Ty už jsi zmiňovala sborník a pak je tady samozřejmě ten román 3/4 na šílenství. Ten, jestli se nepletu, se dá považovat vlastně za první větší věc, která ti oficiálně vyšla přes nakladatelství. Je to tak? Áno, presne. Ako je to môj debut, lebo to, že som bola editorka v zborníku, to ako debut sa nedá brať, to je proste editovanie. Poviedky mi povychádzali, poviedok mi vyšlo teraz viac menej 15. Nepamätám si presné číslo, ale je to niečo také. Potom nejaké básne v rôznych časopisoch a zborníkoch, nielen haiku, ale teda aj iné básne. Takže v podstate, hej, tak toto vyzerá. No a řekni mi, ty jsi vlastně od začátku plánovala, že bys to vydala přes české nakladatelství? To sa tak nejako vyvinulo. Totižto ja som dlho, aj v podstate keď som tak v puberte začínala, že tak viac písať, tak som skúšala aj po česky. Ono to nebolo na začiatku úplne fajn, tá moja čeština. Ja si pamätám, ako som ešte posielala do Dračího řádu poviedky. A teda jednu aj v češtine a no, porodcovia si všimli, že s tým jazykom nie je niečo v poriadku. Takže trošku som vtedy od nich dostala, ale zase veľmi milo naložené. Oni tam boli vtedy Sikar a Cirat a oni ako, aj keď áno, to už je let, tak to bolo ešte v 2012, ja mám pocit. A doteraz dúfam teda, že aj keď vlastne všade to rozprávam, takže Sikar už teraz zistí, že tú poviedku, ktorý tak vynadal za gramatiku, som vlastne písala ja. Ale ako tým, že Sikar je Sikar, tak on vedel tak hrozne vtipne človeku vynadať, takže na to sa naozaj ani nedalo uraziť. A ako ja som vtedy hodne let. Ja som vtedy hodne aj žila tými radami od Triumvirátu, veľmi rada som čítala ich stránku. Takže pre mňa to bolo všetko povzbudivé a vlastne, aby som sa nezamotala, otázka bola teda, že či české nakladatelství. No ja som potom, ako som postupne, ja som potom dlho neposielala nič po česky nikam. To som sa hanbila po tom prvom fiasku. Len potom, ako som vlastne sa skamarátila s veľa ľuďmi z českej komunity a aj som betovala, aj som im dokázala povedať k tomu niečo gramatické, že toto je proste problém alebo tak postupne som zase naberala to sebavedomie v češtine a skúšala som potom, rozmýšľam, že či som sa, myslím, raz dostala do kočasu. Mám pocit, že tak to začalo.
A vlastne, že tam mi povedali, či by som to neskúsila preložiť do češtiny, tú poviedku, čo som tam mala v slovenčine, že by teda boli radi mať to všetko v češtine. Takže ja som skúsila a nedopadlo to nejako hrozne, dopadlo to fajn, nejaké veci samozrejme poopravovali, tak to mi opäť to sebavedomie nakoplo. A potom, keď som písala román, tak vlastne už som proste uvažovala nad tým, že kam ho poslať a tak. A vtedy som si začala hovoriť, že a prečo by som to neskúsila v Česku? Mala som väčšie väzby na tú českú komunitu, aj keď tá komunita je prepojená, ale predsa na tú českú časť, tam som mala tie väzby väčšie. Tak som si potom povedala, že OK, ako mohla by som to skúsiť. Moji beťaci boli úplne super, poopravovali mi tam všelijaké problémy a blbosti, čo som tam mala a vlastne vždy boli milí, nikdy som nedostala také, že to sa nedá čítať ten jazyk alebo niečo. Takže práve, že hovorili, že je to fajn, samozrejme, vždy tam museli opraviť veci. A potom teda už keď som uvažovala nad konkrétnym vydavateľstvom, tak tam už som potom jasne tiahla k hostu. Pretože host je, ako stále si to myslím, že host je jedno teda z najlepších českých vydavateľstiev a som hrozne rada, že som si vybrala host. Takže věta zaznívá v našich rozhovorech tak často, že si za ní začnu asi dělat čárky, co se týká hostů. Každopádně jelo velký respekt, byť jsou čeština a slovenština velmi podobné jazyky, naučit se cizí nebo jiný jazyk, ve kterém potom dokážeš psát takovým způsobem, že ti vyjde i kniha jako klobouček dolů. Ono právě je to možná i zrádnější v tom, že jsou si tak podobné, že pak člověk přemýšlí, jak to slovo asi poskládat, si myslím. Áno, potom sa mi dejú také veci, že odovzdávam slovenskú poviedku do slovenského zborníka a dostanem tam ako prvé komentár od korektorky, že no máš tam veľa čechizmov. Okay. Tak hej, potom sú teda tie problémy na obe strany, problémy bilingválnych ľudí. Stane se, ale řekni mi, když tě teda v hostu přijali tu knížku, napadlo by tě, že tě vůbec nominují na Magnézii literu? Nie. Kdy jsi to dozvěděla? Mne to vlastne Jirka Štepán, môj redaktor, písal prakticky asi hneď, ako to bolo zverejnené. Takže ja som si len tak sedela v práci, zavrčal mi mobil, tak som naň pozrela a tam správa, že si v širšej nominácii na Magnéziu literu, tak to bol šok. To věřím. Ale mě by teď spíš jako zajímalo, co následovalo dál, protože my, obyčejní občani, co to sledujeme zvenku, víme, že je širší nominace, pak je užší nominace, ale co následuje potom? Přijde ti nějaká obálka se zlatým písmem, dostavte se tehdy a tehdy na natáčení, nebo jak to bylo dál? Oni nám vlastne už na tej užšej nominácii povedali, že kde sa to bude konať a tak ďalej. A aj teda, že nám prídu nejaké inštrukcie. No a tu prichádza trapas, pretože oni samozrejme prišli inštrukciemi na mail, lenže zapadli mi do spamu. A ja som teda vedela miesto aj čas a nič mi nechodilo, tak si hovorím, že OK, však ako viem, kde to je. Boli sme v komunikácii, takže som vedela, ako boli sme v komunikácii kvôli tomu, že vlastne ako sa robia tie videá ku každej nominácii, ku každej užšej nominácii na Magnéziu literu, tak tam je treba ako podklady, vlastne fotku autora, podpis autora, ešte plus sa ma vlastne pýtali, že či trebárs nemám nejakú kresbu postav a tak. Čo teda som nemala, lebo Adéla nakreslila vlastne iba jednu postavu, takže oni si potom urobili vlastnú verziu. Takže vedela som, že nejaká komunikácia prebieha, ale teda tá pozvánka mi zapadla do mailu a vlastne čo Čer nechcel, tak oni mi potom poslali akože eskaláciu, že nech teda odpoviem a tá tiež zapadla do spamu. Takže podívejte se, ta Abbasová je nominovaná, ona ani nepotvrdí, jestli ignorantka. Až mi potom teda už písal vlastne organizátor, myslím, že pán Mandis mi písal osobne. A ja keď som to zbadala, ja, že preboha, tak som mu hneď odpísala, asi fakt, že za 4 minúty som mu odpísala. A on mi potom už neodpísal. Ja si hovorím, že tak teraz neviem, že či to mám za to, ale myslím, že nie, že to bolo jednoducho, že už bol príliš busy z toho všetkého.
lebo ono ide aj o to, že keby som neprišla, tak tým pádom jednak by zostali miesta prázdne a jednak by nemal kto prevziať cenu. Ale aj keby som teda nebola víťaz, tak stále by bolo to, že by tie miesta v hľadisku boli prázdne a bol by to problém, lebo oni by určite tie miesta niekomu potrebovali dať, aby to nevyzeralo tak hlúpo. A samozrejme by sme potrebovali niekoho, kto by za mňa zastúpil a prebral cenu. Takže trošku som prispela k všeobecnému chaosu a dopadlo to nakoniec dobre. Nikto sa na mňa nehneval, aspoň o tom neviem. Tak máš aspoň dobrou historku z natáčení. A nebo teda ještě před natáčením. Ještě před dokonce. Takže. Tomu natáčení došlo na tom samotném gala večeru. A můžeš nám krátce shrnout, jak to tam probíhalo? My malí autoři, co sníme o tom po večerech, že si půjdeme někdy pro nějakou cenu, tak ať víme, jak to tam vypadá. My sme vlastne tam prišli už tak nejak všetci skôr. Najprv sme dostali v podstate, čo to boli, ako keby, že aké miesta máme, čiže to už sme vedeli. Už človek hneď začal kalkulovať, že sedím síce o rad pred Jarmilou a Ľudmilou, ale zase oni boli bližšie vlastne k tomu výstupu, ako keby, že mali to bližšie ku koncu radu, takže už som tak rozmýšľala, že čo by to asi mohlo znamenať. Nevedela som, bolo to také pol na pol. Takže sadli sme si do hľadiska a vlastne aj teda so všetkými, aj vlastne s rodinnými príslušníkmi a tak. A oni nám potom urobili takú krátku inštruktáž, kde budú stať moderátori, ako to bude vyzerať, keď vlastne vyhlásia víťaza, kam má prísť, čo má robiť. No a tu vznikol taký pre mňa strašne znervozňujúci faktor, lebo ja som od začiatku rozmýšľala, že fajn, a teraz tí víťazi majú povedať nejakú reč, ako má byť dlhá, čo počas tej reči majú povedať a tak. A ešte v to ráno, vlastne ja som bola ešte to ráno, ako pred vyhlásením Magnézie, ja som bola vlastne ešte v Berovne na Fantastikone a bola tam aj Jarmila Kašparová. A akože som jej hrozne vďačná, lebo ja som jej vtedy hovorila, že ja proste neviem, že či tam máme niečo hovoriť alebo tak. A ona povedala, že veď dajú sa nájsť videá z minulého roka. Ja som to nevedela, ja som ich nejako nedokázala nájsť. Ona mi povedala, kde. Takže som to už mala pozreté. Tak to ma trošku ukludnilo. Lenže potom, keď už sme teda sedeli v tom hľadisku a už nám dávali tie pokyny, tak povedali, že no a pokiaľ chcete poďakovať, tak nebude na to samostatný priestor, ale môžete to urobiť vlastne počas niektorej otázky. A ja, že bože, a čo toto znamená? Kam vlastne mám teraz to poďakovanie vložiť, ak by som išla na pódium? Mala som z toho dosť stres, hovorím si, dúfam, že pôjde detektívka pred nami, ako to bolo minulý rok pred Fantastikou. Ale na nešťastie, opravte ma, ak si to pamätám zle, ale na nešťastie víťaz detektívky vlastne nedával poďakovanie a ja si myslím, že bolo to práve preto, že nevedel tiež, že kam ho má vložiť, ako keby nevedel, koľko má času. Takže ja si hovorím, že OK, tak vlastne vôbec nič neviem. Vôbec neviem teda, že ako dlho môžem ďakovať a tak. A no potom už, ja som bola celú dobu, ale napriek tomu relatívne pokojná. Ale už keď teda prišlo na to, že už začali vyhlasovať našu kategóriu a už tam išli tie videá, strašne mi začalo tlcť srdce, ja neviem, aký som musela mať tep. Mamina, čo sedela vedľa mňa, ma chytila za ruku, potom hovorila, že som bola studená ako mŕtvola, tak aspoň sa to hodí ku knižke o upíroch však. Ale teda, keď vyhlásili moje meno, tak som tam išla, stále mi len bežalo v hlave, musíš prísť tam a tam, nezakopni a tak, skrátka bežali mi v hlave všetky tie pokyny, čo som si predtým hovorila. Takže myslím, že celkom ako dobre sa mi podarilo nezakopnúť, prejsť na správne miesto, odpovedať a tak ďalej. Jediná vec ma na tom hrozne mrzí a to je to, že keď už som ďakovala, tak som nepoďakovala konkrétne aj Jirkovi Štepánovi, môjmu redaktorovi. Lebo mne stále išlo v hlave, že OK, nemáš moc času pravdepodobne, tak musíš ísť. A ja som pôvodne chcela viacerých ľudí z hostu vymenovať, ale ako som si toto stále opakovala, tak som vlastne nevymenovala konkrétne nikoho. Povedala som iba, akože som poďakovala hostu, ale nie Jirkovi. Takže to ma potom hodne mrzelo, aj som mu to niekam písala, lebo on je tak super redaktor, že aspoň teda takto mu ešte raz ďakujem.
Já jsem zrovna chtěla říct, můžeš toho využít a poděkovat mu tady. On byl u nás na rozhovoru taky, takže aspoň by ho to donutilo si skouknout do další, pokud chceš. OK, takže Jirka, špeciálne pre teba si úžasný redaktor a ďakujem, že si mi od začiatku veril, že si prečítala tak úžasne rýchlo tú knihu, lebo ja som počula o tom, ako ľudia čakajú na odpoveď 3 mesiace, 4 mesiace, pol roka. Ja som čakala 1 mesiac a 1 deň a to bola 450 stranová kniha, takže už len to bolo super, ako celá tá skúsenosť s ním ako s redaktorom bola pre mňa naozaj fantastická. On nemal veľa komentárov k tomu textu, akože už potom úprav, čo by odo mňa chcel, čo dáva zmysel, pretože ak by sa mu ten text proste nepáčil, tak by ho nepríjmal. Ale tie komentáre, čo tam mal, tak boli úplne k veci, trafili vždy klinec po hlavičke a vždy tej knihe strašne pomohli. Takže ja som mu hrozne vďačná za toto všetko. A dúfam, že týmto naša spolupráca nekončí a že budeme ešte aj na ďalších knihách spolupracovať. Takže tak, ďakujem. Já jsem byla zrovna u Tiny Wagnerové, když se vyhlašovaly Magnesia Litera. Myslím si, že to nezapomenu, protože mi asi praskly bubínky ve chvíli, kdy začala nadšením skákat po pokoji, když se dozvěděla, že si to vyhrála. Já ti teda za nás můžu říct, že my, když jsme se dívali na to video, že ti to tam neskutečně slušelo. Jsi byla hrozně elegantní, ty šaty nádherný. Takže jestli si ti celou dobu hlavy běželo nezakopni, zapomeň, jsem nervózní, nebylo to na tobě vůbec vidět. A když jsi přebírala tu cenu, kterou bychom mimochodem chtěli opravdu moc rádi vidět. Byla si připravená na to, že je tak těžká, aby ti neupadla? Absolutně nie. A nečakala som ani to, že bude vo farbe mojich šiat. Sedělo ti to s ní právě. Splynula, takže ja som si ju tu nachystala. A akože je naozaj ťažká. Ja ju ukážem aj takto z druhej strany. Normálne, keby sem niekto prišiel ma prepadnúť, sa ňou ubránim. Bez problémov. Kolik tak bajočko váží? Vážila si si? Wow, neodvážim sa typovať. No 5 kg možno váži? Neviem, možno si to toľko asi až nie. 3 kg možno. Ale vymýšľam si. Ak ju odvážim, ja potom dám vedieť, že ako veľmi som sa sekla. Takže tak to vyzerá. Mám ju práve, že takto ju mávam položenú, lebo ja sa hrozne bojím, aby nepadla. Aby nepadla hlavne na môjho psa, lebo ja som strašne paranoidná, takže mne stále takéto veci bežia v hlave. Preto je aj dobré, že som autor, lebo potom môžem tie hororové scenáre pretavovať do niečoho iného, ideálne. A tak budeš třeba pořizovat nějakou poličku slávy, že většina autorů jí má, ale je ráda, když tam má povídku jako ve sborníku a ty už máš přece jenom nějakou cenu, kterou by si tam opravdu mohla dát. No, možno nad niečím takým pouvažujem. Ešte nemám všetok nábytok, takže hej, ešte aj na poličku slávy by možno bolo miesto. Jako získat Magnesiu Literu je naprosto super. Nicméně se s tím pojí, bych řekla, naprosto další logická otázka je, jestli to teď nebereš ty spíš jako přitěžující závazek do dalšího psaní. No, ako máš trošku pravdu. Neberiem to teda ako niečo priťažujúce, ale rozhodne to beriem ako záväzok. Vnímam to tak, že proste bola by som rada, ak o 5 rokov, o 10 rokov si porodcovia, čo hodnotili tento ročník, spomenú na to, že mi tú cenu dali, tak by som bola veľmi rada, aby si povedali, že OK, malo to zmysel, pretože napísala potom aj ďalšie dobré veci, potvrdila vlastne to, že píše dobre a bola by som hrozne nerada, keby boli takí, že nemali sme jej to dať a už nič dobrého nenapísala, tak to by ma hodne mrzelo. Takže rozhodne to teraz beriem tak a viem aj, že budem vzhľadom na tú magnéziu posudzovaná. Už som videla, že na databázi kníh bol nejaký komentár, ktorý sa vyjadroval k magnézii. Určite nebude jediný. Takže uvedomujem si, že teraz budem pod drobnohľadom a mala by som si sakra rozmyslieť, ak by som nejaký nedopracovaný text chcela vypustiť von. Ale vzhľadom na to, že ja sa snažím nevypúšťať vôbec nedopracované texty, tak
snažila som sa predtým, budem sa určite snažiť aj naďalej a dúfam, že sa to zúročí. A dúfam, že ako keby mňa to tak vnútorne bude skôr povzbudzovať, než blokovať. Lebo ono samozrejme bolo strašne super vyhrať tú magnéziu, ale zároveň to bolo v určitom zmysle až také desivé. Zrazu mi písalo strašne veľa ľudí a strašne sa to všelikde objavovalo. A bolo to také, že wow, deje sa to vôbec vážne. Takže... Já jsem byla tak překvapená, že jsme tak rychle odpověděla tu na pozvánku, protože já jsem si myslela, že v tu chvíli musíš mít asi tak 2000 zpráv a 10 000 komentářů. Mala som veľa správ, ale asi ma to nejakým spôsobom zasa aj upokojovalo na tie správy odpovedať. Skrátka, bol to taký obrovský mix emócií a ja mám pocit, že až teraz, keď sú 2 alebo 3 týždne potom, tak až teraz sa tak poriadne začínam tešiť. A Adela R. tady hodila otázku, která je logická, jestli říkala, že se ti to bude ovlivňovat do dalšího psaní. Jestli teďka na něčem pracuješ nebo máš nějaké rozpracované texty v šuplíku? Rozhodne pracujem hlavne na pokračovaní, ktoré teda našťastie som mala rozpracované už predtým, lebo pri tých všetkých udalostiach asi by sa mi ťažko začínalo. Takže ako to pokračovanie mám, z prvého draftu mám už pomerne dosť. Ale zase nechcem, aby to vyznievalo príliš optimisticky, lebo niektoré veci ešte budem musieť úplne zmeniť alebo dopracovať. Takže tam je ešte ďaleká cesta, ale som dosť ďaleko v tom prvom drafte, ale zase ešte ma toho veľa aj čaká. A rozhodne by som nechcela dodať vlastne nejaký nehotový alebo nedobrý text a sklamať všetkých, čo sa na tú knihu tešia, takže to by ma mrzalo. Okrem toho mám teda tie sú už pripravené na vydanie nejaké poviedky v rôznych zborníkoch. Som teraz aj spolueditorka vlastne na 2 zborníkoch a určite čoskoro budem o tom hovoriť alebo písať viac, teda skôr písať o tom viac, lebo ešte ako keby nie je úplne povedané čo a kedy. Takže na tomto pracujem pomerne dosť. A to sú teraz také hlavné projekty, potom mám ešte nejaké ďalšie, ale tie sú zatiaľ vo hviezdach. A ak teda môžem tú otázku rozšíriť a nehovoriť len o textoch, tak jedna vec, na ktorú sa teším, že tento rok budem vlastne lektorka na Letnej akadémii Discover, čo je akadémia pre stredoškolákov a budem tam práve učiť písanie. Teda moja téma bude písanie, nielen fantasy. Takže budem mať niekoľko študentov, ono to tam bývajú také menšie skupinky a odovzdám im niečo zo svojich skúseností, takže bude to zaujímavé. A ešte teda ďalšia vec je, že robím na svojich básniach a vlastne snažím sa teraz skompletizovať zbierku haiku a nájsť pre ňu vydavateľa. Keďže básne vydávam na Slovensku zasa, alebo teda chcela by som, takže je to zase úplne iné hľadanie. No, mě zaujala ta akademie. Baví tě to? Chtěla by si třeba někdy časem spustit svoje vlastní kurzy tvůrčího psaní? Už som nad tým rozmýšľala. Neviem. Možno časom, ale je to také, že veľké možno. Mňa celkom bavilo totiž porodcovať súťaže. Ja som porodcovala napríklad od Dračí řád, teda už to bolo hodne potom, čo som tam súťažila, hodne neskôr, aj v CKče, neviem, asi 2 ročníky možno, potom aj Spívající věže. Takže mňa bavilo hodne, že porodcovať, bavilo ma robiť s tými textami, baví ma aj robiť... OK, ďakujem. Baví ma aj vlastne editovať zborníky, čiže mám rada takúto, že prácu s textami, prácu s ľuďmi, ale zase pri tom, koľko mám stále projektov, nevidím to úplne časovo reálne na najbližšiu dobu. Ja práve už aj na tento rok, ja to cítim, že som to prepískla, že som si toho nabrala strašne veľa. Takže už teraz dúfam, že ako keby tá druhá polovica roka bude potom trošku pokojnejšia a budem sa môcť že plne sústrediť na písanie.
Takže možno raz nevylučujem to, ale zase neočakávám to nejako v najbližšej dobe. Já mám ještě jednu otázku. Předtím připomenu, že pokud se na něco chcete zeptat, klidně to napište do komentářů nebo se přihlašte. A už se někdo přihlásil. Tak Honzo, povídej. Ty se ptej nejdřív, ty se... No, Ne, povídej. Ne, tak já jsem první, že se chtěl zeptat čistě z osobních důvodů, jestli bude audiokniha, potažmo jestli on něco, kde je na audiotéce, jsem to nenašel zatím. A jestli o tom něco víš? Zatiaľ nie je a no akože uvidíme. Ja dúfam, že raz teda bude, no ale zatiaľ nie je. Je to taký celkom môj sen mať audioknihu. Ja mám veľmi rada audioknihy, však teraz počúvam Polybag Mindtre a hrozne sa z toho teším, že konečne je vonku. A inak Terka Kadečková mi predčasom slúbila, že sa opýta, čo je Ano? Zeptala jsem se a bylo řečeno, ale já nevím, dali jsme jí vůbec na to, tak já to zjistím a pak tak to berou, budou to dělat. Takže čtím mima o dracích a kněžkách a můžeme teda 2, 3, 4 roky a bude. Já jsem se ptal i vlastně z čistě osobních důvodů, protože já poslední dobou mám víc času na poslouchání audioknih než na čtení papíru, že jo. To je tak, no. To úplně chápem. To znám. A já jsem se tě ještě chtěla zeptat, ty jsi zmiňovala databázi. Databáze knih je v Čechách mezi autory tak trošku fenomén, protože kdo nemá svého hejtra, jakoby nežil. A je to u vás na Slovensku podobně? Tak rozhodne no svojho hejtra. Ja si pamätám, že ešte keď som mala, že len poviedky, tak som mala svojho hejtra, ako nechcem ho tak škaredo nazvať, lebo treba povedať, že on mi nikdy nepísal nejaké, že hnusné komentáre alebo vyslovene niečo kruté alebo čo by útočilo na mňa ako osobu. Len mne bolo hrozne vtipné to, že jemu sa očividne hrozne nepáčil môj štýl, čo bolo akože úplne v pohode, každý má svoj vkus, ale to, že on tie moje poviedky stále čítal, vždy keď bol nejaký zborník, tak vždy si moju poviedku prečítal a proste vždy tam napísal ten komentár, ako zase tá Abasová niečo napísala a jemu sa to tak nepáči. Ja už som mala fakt chuť mu napísať, že veď tak to nečítajte, ale rozumiem, že asi čítal akože celé tie zborníky, čiže vyjadril sa aj ku mne, takže len mi to bolo také vtipné a potom som naozaj rozmýšľala, že ako to dopadne, keď mi vyjde román, že či si ho prečíta a ja zhejti tiež a vlastne ani neviem. Myslím, že ho ani nečítal, len nepamätám si úplne už tú jeho prezývku, ale teda ako hovorím, nechcem ho určite nazývať hejtrom, lebo v tých komentároch nikdy nebolo nič, že urážlivé, jednoducho sa mu moje texty nepáčili, to je všetko. No a jak ty zvládáš negativní kritiku nebo reakce od čtenářů? Zvládala som ju veľmi ťažko, teraz ju už zvládam trošku lepšie. Totižto, keď vyšla kniha, tak ja som sa najprv hrozne tešila na tie prvé komentáre a tie prvé boli našťastie pozitívne. Takže to som sa tešila, potom prišli nejaké negatívne a ja som sa dostala úplne do takej slučky, že stále som mala potrebu otvárať tú databázy kníh, stále som mala potrebu to tam čítať, niekoľkokrát za deň to tam pozerať. Keď prišiel dobrý komentár, tak som bola šťastná, keď prišiel zlý komentár, tak som si hovorila, ja musím skončiť s písaním. A bola som z toho zúfala, až raz som si povedala, že dosť, tak toto nejde, takýmto štýlom sa zblázním a budem na databázy kníh chodiť iba raz do mesiaca. Potom som si aj presne stanovila, že vždy na začiatku prvý deň v mesiaci proste prídem na databázy, pozriem si komentáre všetky nové, častejšie tam chodiť nebudem. A toto mi strašne pomohlo a odvtedy je to také, že aj keď si tak hovorím, že ojoj, možno pribudli nejaké komentáre a potom si poviem, počkaj, musíš počkať na prvý deň v mesiaci, potom sa to dozvieš. A paradoxne, keď si človek toto povie, tak sa tá hlava tak ukludní, lebo už vlastne vieš, že kedy to príde, a vieš, že vlastne dovtedy sa ako keby v úvodzovkách nemáš čoho obávať.
Takže toto mi určite pomohlo zvládať ten stres, zvládať tie komentáre. Obecne pri tých negatívnych komentároch sú komentáre a komentáre. Minulý mesiac mi prišli zrovna aj 2 negatívne komentáre a oni boli tak diametrálne odlišné. Ten jeden komentár bol štýlom, že tej písateľke komentára sa tá kniha síce nepáčila, ale skrátka povedala, že je vidieť, že na tej knihe ako bolo urobené veľa roboty a tak ďalej, že nesadla jej síce, ale skrátka to bol tak hrozne milý negatívny komentár, že ja som mala normálne chuť jej poďakovať, že toto bolo skrátka hrozne milé. Potom ten druhý komentár už tak milý nebol a skrátka bola to diametrálne odlišná skúsenosť, že už to bol komentár typu, že dej knihy, teda ak sa dá o deji vôbec hovoriť. Wow. takéto vlastne hlášky. Ale ako, v pohode, zase nemôžem byť precitlivená a ja potom často robím to, že vlastne sa k tým komentárom vrátim trebárs o mesiac, o pol roka, keď už tak trošku vychladnú nejaké také moje pocity, že som z toho zúfala, už z toho nie som potom zúfala, už sa na to pozriem a poviem si, OK, tento komentár mal aj pravdu v tomto. Naozaj z niektorých tých vecí sa potom dá počase veľmi dobre poučiť, že tí ľudia buď majú pravdu, alebo je to tak, že OK, úplne chápem ich pohľad na vec, ja som to urobila takto z nejakého dôvodu, ale akože úplne chápem aj ten druhý pohľad. Takže obecne, pokiaľ to nie je fakt nejaký komentár, ktorý by treba zútočil na moju osobu, tak to beriem, takže OK, je to v pohode. Ano, to, co se tady popsala, je vlastně taková typická horská dráha všech autorů. Vyšla mi knížka, jdu se podívat na komentáře, jsou dobrý, jsou špatný, přestanu psát, mám depku, jsem nejhorší autor na světě, přestanu se na to koukat, už je mi líp. Vždycky, když se na tohle téma dostaneme v kreativním inkostu, tak se tam objeví rada od autora, který, jestli si nemyslím, je tady a ten tam říká, nechoďte na databázi vůbec a budete mít svatý pokoj. Já myslím si, že to je Honza Kotouč, jestli se nemýlím, ty to tam vždycky píšeš? Nejsem zdaleka jedinej, ale ano, já to neříkám tak barvitě jako Leoš Kyša, který říká svým studentům, pokud budete číst svý komentáře, tak přijdu k vám domů a vysedu se vám na rohošku. Ale jo, tam jako ta logika je, že ty komentáře jednak nejsou určený pro autora. Že jo, to vlastně ten recenzent říká svůj nějaký postoj, ale hlavně ten komentář, jak tady padlo, bude buď pozitivní a autorovi se nafoukne ego, nebo bude negativní a autora to zdeptá, ani jedno z nich neudělá lepšího spisovatele. Ale vydrž to, veď se tam nepodívat, co si lidi o tom tvým minku myslí, no. Tak já mám ten rekord, já měl, myslím, prvního hejtera po 20 minutách, co jsem svoji prvotinu přines domů a loni mi na Worldconu kštil moji knížku, dělal kmotra. Tak jsem si říkal, protože jako kdo jiný má za kmotra svýho největšího hejtera, že jo, to je prostě achievement. Vidíš to? To je dobré. Ako sa mu to podarilo hejtiť 20 minút po vydaní, alebo potom, čo si priniesol domů? Já nevím, já jsem prostě si šel pro autorák a přinesl jsem se ho domů, podíval jsem se na internet, že jo, tehdy databáze knih v pravěku nebylo, že jo, tak jsem šel na nějaký Fantasy Planet nebo něco takového a tam byl komentář od Honzy Vaňka juniora, jestli se koukáš, Honzo, zdravíme. A psal, jak je to strašný a jako fanfikce na tohle, autor nerozumí ničemu a tohle. A on si tu knížku asi koupil ve stejné době, jako jsem si já prostě sehnal dostal jsem ten autorák a on sám podle vlastních slov to ani nečet, to tak jako prolistoval. A uslyšel, že je to blbý a že to číst nebude. No. A máš to. A od té doby prý nic mýho nečet, aby jako se mu nezměnil ten postoj, že jako už má tento prvenství, že je můj největší hejter, tak jako aby náhodou nezjistil, že píšu dobře. Ale inak to je super schopnosť celkom, že prelistuješ knihu a už vieš odhadnúť, či za tým... Tak fungují nakladatelé, že jo, co si budem. Někdy to tak je. No. A Jelo, máme možnosti teďka potkat někdy v České republice? Budeš třeba na Světě knihy? Nebudem na Svete knihy. Zatiaľ ešte nemám naplánované, kedy zase budem v Česku. Minulý rok som tam bola strašne veľa. A no, dúfam, že budem zas. Ako
určite dám vedieť, zatiaľ momentálne plán nie je. No, ty si nám tady líčila, kolik máš projektů, co máš všecko rozdělané, ale umíš taky odpočívat. Co je tvůj nejlepší relax? A neříkej psaní. No, tak čítam veľa, čiže to je relax. Aj keď niekedy to ani nie je relax, lebo aj pritom mám potrebu tú knihu analyzovať a tak ďalej, ale hej, dajme tomu, že je to relax. No, vďaka Lomondovi, môjmu psíkovi, chodím hodne von, takže to je také ukludňujúce celkom, keď ideme niekam ďaleko do prírody. A občas chodím jazdiť na koni, takže to je ďalší ukludňujúci faktor, ale inak mám pocit, že veľa neodpočívam a rada by som odpočívala trochu viac, ale zároveň by som aj rada robila trochu viac, takže... Okay. A když máš všecko tak analyticky srovnané, máš nějakou 5letku, nějaký plán, co se bude teďka jako odehrávat? Ja si robím vždy plán na konkrétny rok, potom ešte rok rozbíjam nemám 4-ročné obdobie, ja mám 3, lebo tak mi to nejako vychádza lepšie po tých 3 mesiacoch. A mám aj také dlhodobejšie plány, ale nie je to úplne 5letka, nie je to rozbité až tak konkrétne, ale teda viem, že zhruba v akom poradí budem písať knihy, no jasné, tie, čo sú v rámci jednej série, tak tam je to jasné, ale aj teda tie rôzne svety alebo rôzne projekty, ktoré by som chcela písať, mám tak nejak uložené v hlave, že ako by asi išli za sebou. Takže áno, nejakú predstavu mám. A ty vlastně vzhledem k tomu úspěchu, kterého si teďka dosáhla, tak se dá asi i předpokládat, že tě budou teďka častěji zvát na různé akce, besedy. Jak ty jsi na tom? Introvert, extrovert? Těšíš se na to, netěšíš? Ja som si dlho myslela, že som introvert a v podstate asi aj som, ale zase mám aj takú extrovertnú stránku a nie úplne extrovertnú. Napríklad, keď som niekde, kde je príliš veľa ľudí, ja sa neviem ako keby úplne do toho chytiť, že ten chaos ma úplne rozbije a neviem potom adekvátne reagovať. Ale v podstate ako celkom rada chodím na akcie. Ja som vždy tak na začiatku nejakej besedy alebo podobne nervózna, inak dnes som nebola. Dnes som nebola, že vôbec nervózna. Asi pomohlo aj to, že sme vlastne už začali a chvíľku sme si pokecali. Takže no, to rozhodne pomohlo. Máš to skrátka dobre vymyslené, čo ti budem hovoriť. Rozehřívačka, můj oblíbený trik. Tak. A Jelo, já bych tě na závěr poprosila, jestli by si zase mohla vzít tu krásnou cenu, aby jsme ji viděli, aspoň pro štěstí. A mezi tím se zamyslet na tou svojí cestou toho spisovatele. A nejtěžší otázka, zkus se sumírovat nějakou radu pro budoucího spisovatele, co by si opravdu, na co by si měl dát pozor, nebo čeho by si měl držet, aby mohli jednou držet takovouhle cenu, jako máš ty teďka. OK, tak veľmi opatrne zdvihnem magnéziu, inak ja ju odvážim potom. Lebo teraz som naozaj už zvedavá, že koľko váži. A moja rada pre začínajúcich autorov je, že pristupujte k písaniu od začiatku profesionálne. Pristupujte k nemu takým štýlom, ako keby ste sa tým živili, ako keby to bolo to hlavné. Skrátka, dodržiavajte termíny, správajte sa slušne, komunikujte, ale zároveň ani nenechajte ako keby druhých, aby znižovali vašu hodnotu. Ale nemajte samozrejme ani zase prehnané nároky a sebavedomie. Skrátka, pristupujte k písaniu profesionálne. To nezbývá, než jenom zatleskat. Já ti moc krát děkuju, že jsi k nám dneska večer přišla, že jsi na nás udělala čas a budu ti držet palce do dalšího roku, ať se ti všechno podaří, tak jak ty si přeješ. Ďakujem, ja ešte raz krásne ďakujem za pozvanie, bolo to super, cítila som sa tu hrozne príjemne, otázky boli parádne, máš to fakt vymakané, plne vymazlené celý ten koncept, takže super, ďakujem. Výborně,
Tak já i všem ostatním přeji krásný večer. My jdeme vypnout kamery a chystáme se na afterparty, což je vždycky ten nejlepší bonus, takže pokud nás sledujete ze záznamu, přijďte příště naživo. A já už vám přeji krásný večer. Ahoj. Ahojte.